Stretnutiami prvého kola odštartoval v sobotu 4. októbra súťažný ročník druhej ligy v basketbale mužov. BŠK Holíč privítal na domácej palubovke športovej haly na Kolárovej Iskru Partizánske. Úvod stretnutia bol vyrovnaný, no v druhej štvrtine zápasu po viacerých chybách domáceho mužstva si hostia vytvorili 11-bodové vedenie. V druhej časti hry zlepšili Holíčania obranu a úspešnou streľbou sa bodovo dotiahli na súpera. V závere stretnutia sa obidva celky striedali vo vedení a vyrovnaný zápas sa v riadnom hracom čase skončil remízou. V predĺžení mali väčšie šťastie basketbalisti z Partizánskeho, ktorí zdolali holícky tím 73-69. Predovšetkým musím povedať, že chlapci sa snažili, zvrátili výsledok, ktorý sa vyvíjal nepriaznivo pre nás, a nakoniec sa podarilo dotiahnuť na konečných vyrovnaný stav. V predĺžení chýbal kúsok povestného šťastia, ale aj fakt, že nás sa navyfaulovali kľúčoví hráči, ktorí potom chýbali a bohužiaľ súper bol šťastnejší. Basketbalová súťaž sa však ešte len rozbieha a holícky tím pod trénerskou taktovkou Ľubomíra Marenčíka v tohtoročnom účinkovaní v druhej lige nechce byť iba do počtu. V tomto ročníku by sme chceli napredovať. Chceli by sme skončiť vo vrchnej polovici 12-člennej tabulky, čo myslím, ako, že predpoklady na to sú, aby sme to aj splnili, tieto ciele. Predovšetkým sa nám vrátil naša najvyššia opora, a to je Libor Došek. Ďalej to je skúsený hráč Dušan Snopko. A naši odchovanci, je to Mário Jaborník, ktorý minulom ročníku pôsobil v Českej lige, a ešte sa nám vrátil Dano Chrenka, ktorý tiež bol dlhodobo odcestovaný mimo Slovenskú republiku. Verme, že holícki basketbalisti budú úspešnejší ako v minulom ročníku a zdolávať súperov sa im bude dariť aj s vydatnou podporou svojich fanúšikov. Náš tím môžete prísť povzbudiť aj vy už v najbližšom zápase s Ivankou pri Dunaji, sobotu 11. októbra v športovej hale na Kolárovej ulici.